môžeme. Keď prišla záchranka, povedala, že záchranka to má nafilmované, ale nafilmované to nemohlo byť, pretože záchranka prišla potom, až keď som bol krvavý. Krvavý som bol predtým, ako zistila, že som troška odvracal deku vďaka stendu, ktorý niekedy mi nesadne a keď zle sa pohne, alebo ja už neviem čo, tak začne krvácať a ja vtedy vyplúvam krv. Keď na to mi chytila vlasy, škrvalo mi vlasmi a hodila ma o stenu a dostal som veľa po nose, myslím, a to som už ostal splašený a strácal som orientáciu. Na to ma začala mlátiť pestiami a keď prišla záchranka, tak povedala, že som zakrvácaný, že sa mi pustila krv a že musím ísť do nemocnice, pretože nevedela, čo so mnou robiť. Záchranári sa na to opýtali, či chcem ísť do nemocnice. Ja som povedal, že nie, ja som povedal, že áno, pretože ja som už dostal z nej strach, tak ma potom zobrali do nemocnice na oddelenie, na ktorom som predtým